Dneska vítám nového updateu tady v Brookhavenu. Po několik dní jsem tady opět vrátil do Brookhavenu a vyšel nový update, takže tady máme nové věci. Já to nevím, že je koupené, potom vám to ukážem jednom videu. Vyšly nové věci, ukážu vám to, co mám. Mám tu auto, takové nějaké jiné auto. Dobre, to nie je moje auto, to nie je ešte. Tady mám svoje auto, tady som si kúpil, šetril som na to. Je fakt luxusné a je úplne zdarma, nepotrebujete na tom nič. Fakt, že nič. A je extrémne dobré, ovláda sa dobre, s týmto budú sa robiť dobré triky. Pozrieme úplne nádherné. No a toto video je o tom, ako budeme nekontroliť nejaké videá. Ako budeme nekontroliť, takže... Určite si toto video. Kámo, tady je jaký Alex. Alex, no dobre, nevyni sa. Skúsme vytvoriť tohto typka, keďže tento typek prvá vec nechá otvorené trocha dvere. No sa nepreboguje, no. Samozrejme, na poriadny troll potrebujeme poriadne veci, takže pozrieme spacák. Musíte si dať pozor. No tak to nám trocha nevyšlo. Hej, tady za mnou chodí nejaký bacon boy. Hej, nás jde bacon boy. Dobre, jdeme blbosti, ideme dobiť. Tady sa mi páči, idem to doň. Lilej, what the hell, bro? To čo je? Ono má otvorené. Aha, už niekto trolí. A netrolí. Tak pohoda. Chill. Poďme, ideme, kradneme, ideme rýchlo, zdrháme. Ale easy úplne. Idem vám ukázať ten nový domek, že aký tam máme. Obášu vám zabudol. Ešte vám ukážem nové veci ako domek a tak. Takže v tomto domku vám ukážem, kde je skrytá miestnosť. Prvo sa vám musím načítať tento domek. Idete hore. Musíte ísť hore. Ja to preskúmával sem to. Špeciálnou s podporou, samozrejme. Tak ideme hore. Prvo musíte ísť semka hore. Tento dom si ukážeme. Idete takto. A musel som sa zašpať. Dobre, idete hore, úplne hore po žebříku. Úplne. Tak ste tady máte taký parkour. Ten preskáčete, ja ho rýchlosťou preskáčem. A dúfam, že to nedopadne, ako s mojim kamarátom. Dobre. Keď sme tady, tak sa pýtate, ako to môže byť nejaká skrytá miestnosť, veď nevieme. Tuto nekričíte na nejakú knihu, neviem akú, tak. Tu sa vám vysunie safe, on sa bugol. Toto je bugnuté. On sa takto zasunie. To vám sa dáva dole, on sa vysunie hore. Len to tu mám bugnuté. To je všetko. Jediná skrytá miestnosť, ktorá tu je, potom sú tu nejaké glitche do blokov, ale to nás nezaujíma. Tam až potom možno, aj tak neviem. Tady máme knihovnu, to pekne. Môžeme čítať knihy, ak to nikto nechce. Kto má rád knihu, mi vysvetlí. Keď neviem, ak nemáte rádu nejakú knihu, to už sa fakt, že chce, tak kto by už čítať knihy. Tady máte nejaké spálne. Záchody úplne šialené, nechápem to. To je úplne šialený, postihnutý tu. O, nie. Je najväčší domek, okrem toho. Semka, keď pôjdete hore, no tak máme tady i takú menšiu, ešte s 2 posteľmi, ubytovňu. Keby sa vám nežišlo, máte veľa kamarátov, tak môžete. Tady máme ďalší žebrík, toto je úplne plné. Potom to žebríku. Tak tady máte kuchyňu. Ale kuchyňa to není všechno. Ešte tady niekde je obývačka. Ale ja neviem kde. Aha. Tady máte ešte i detský pokoj. A hore je obývačka. A tady hore. Správne. Jo. Tady je tá knihovňa. Tady je ďalšia knihovňa. No tá istá knihovňa. To je všetko z tohto baráku. Ideme si ukázať, že z minulého updateu veci. Vydali samozrejme túto káru, to je malička. Je tu takisto ako táto štvorkovka. Tá štvorkovka
viete. Takisto sa to ovláda a úplne takisto je to nekontrolovateľné, keď dáš veľkú rýchlosť. Potom tu máme nejaké propy. Ja som o tom konečne nový, ale to vám potom ukážem v jednom ďalšom videu. Tady, keď si nájdete nové propy, no tak tady máme trocha viacej, ale čo? Pokedy si boli iba toto. Len takýto stánu na limonádu, tu môžeš kúpať takú limonádu predávať. A tedy ber, no Maco. Ktorý bol väčší. Bože ho zmenšili. To je zatiaľ všetko, čo mám. Borka, čo dá si prdel? Máš ja to bol chlap? GG. No dobre, toto je všetko z tohto videa. Tak ja sa vám na to ľúčim a ideme. A uvidíme sa v ďalšom videu. Zatím čau.